Čo je? Niekto nás napadol? Čo? Vám to meno niečo hovorí? Taký mladý písal aj o tvojom bratovi. No aj o mne. No ale hlavne o Woznerovi. Okamžite chod na miesto činu. Pošlom tam Boršova a ten tam bude skôr. Nech to okamžite všetko podchytí. Zlatko, čo sa stalo? Zabili novinára. To je také vážne, že to musí riešiť celá vláda? Potrebujem všetky dostupné informácie. Čakám ťa v kancelárii.